Maji, už nepracuj. Čo budeš robiť na Vianoce? Konečne nič. Wow, nemám tak skvelú rodinu, že sa všetko postaja. Na pečku navaria. Ty sa máš. Ja mám 14 ľudí doma. Budem variť, piec, všetko. Tak to od rána do večera budeš vařit. Já mám maminku, takže já nemusíš dát, ona napeče. Ale já budu dělat bramborový salát. To bude dobře, ja. Kto ešte robí bramborový salát? My na záhorí a 3 druhy polievky. No, мой милый, сидим тут, почуем такую вяночную атмосферу, а такую вяночную наладу. Луценка, ну keď som povedala, že dneska máme mať pohodlné oblečenia, som ty nemusela pyžamu. Ale si povedala, že tak ako na Vianoce budem celú dobu zakrytá tu. Čiže už si tak úplne nachystala. A má boží ponožky. Já bych chtěl takovou deku. Rovnou se zabalit a spát. No počúvaj, ty ma inšpiruješ, možno aj ja zmením svoje plány na Vianoce. Mimochodom, milí moji, pamätajte, že dnes má prísť tá naša vianočná zasielka. Áno, áno, dúfam, že nás ale nečaká žiadna kalamita a každú chvíľu zazvoní kuriér. Dievčatá, dobre som počul, že sa bavíte o balíku a ja mám riešenie. Ak nestihne prísť kuriér, tak máme Santa Lucy, ktorá nám balíky doniesie. A keby náhodou ona zaspala, tak ešte stále máme škriatkou. A few moments later. Čo to je? To je kuriér. Počkajte, kam, čekajte. Ahoj! Vianočný kuriér prišiel, nedoláme si nohy, pretože darčeky prichádzajú. Ale toľko darčekov sama určite nezvládnem. Ešte, že tu mám pomocníka. Tada! A mám tady dáreček pro Lucinku. Wow! Toto som sa tešila. Kde mám Wound? Jaj. Tada! Áno! Tak, a mám tady dáreček pro Silvinku. Jej, super. Čo mi prišlo? Glacier, ďakujem. A mám tady dáreček pro Editku. Super, ďakujem. Ešte si prosím. Ešte si prosíš? Ešte si... Áno, to som chcela. A mám tady dáreček pro Zuzanku. Kde pak je Zuzanka? Byla hodná. Ďakujem, ten je krásny, ďakujem. Za malinko. A teď tady mám dáreček pro Aničku. Konečne, moja topka. Teším sa. A když Anička, tak Janička. Ta tady taky něco má. Janka. Super, daj sa mi. No. Čo mi to prišlo? Ó, paráda. A něco tady vidím pro Majku. Kde pak je ta Majka? Super. Ó, to vyzerá luxusne. Ďakujem. Měl jsem tady samý dámy, chtělo by to tady taky nějakýho chlapa. Filip, kde pak je Filip? Konečne som niečo dostal, ďakujem. Za malinko. A něco pro mě? Já si taky zasloužím. A teraz nás čaká štedrovečerná nádielka plná krásnych produktov od Oriflame, vďaka ktorým sme vždy a všetci krásni. Som sa замілувала до tejto vojny Love Potion Cherry on Top ešte začiatkom tohto roku. A mám jednu veľmi dobrú priateľku, ktorá preferuje len to najlepšie, najdrahšie, najluxusnejšie. A ja viem, jej veľmi sa páčila táto vojna na mne, takže ona je presne ten človek, ktorý veľmi, veľmi ocení takýto darček. A tu v tejto sáde to je perfektne, že máme to zabalené už do krabice a okrem toho, okrem tejto nádhernej vône, to máme ešte krém na ruke. Ja som si istá, že tento darček ju určite poteší. Kolagén používam sama a ako náhle som začala každý deň mať tento náš kolagénový nápoj, všimli to aj v mojom okolí, aj moje kamočky, takže každá jedna moja kamoška na Vianoce pod stromček dostane takéto balenie kolagénu, lebo oni videli ten výsledok na mne a samozrejme sa pýtali, čo robím so svojou tvárou, so svojou plečou, čo sa stalo. Takže určite to bude pre nich veľmi, veľmi príjemné prekvapenie a veľmi užitočný darček.
No a ešte nesmie chýbať v každej jednej mojej objednávke, ako náhle u nás v katalógu sa objavil magnézium, tak stále si objednávam každú jednu kampaň, lebo mám aj takú trošku stresujúcu prácu a preto aj často nemala som dobrý spánok. A preto magnézium to je perfektný pomočník, lebo teraz aj spím oveľa lepšie, aj necítim ten stres tak, ako to bolo niekedy. Takže to je moje odporúčanie naozaj každému jednému. Love Potion je obrovskou novinkou a úžasnou vôňou tohto roka, bola uvedená v roku 2025, takže je to najnovší prírastok do rodiny Love Potion, ktorá je u nás už od roku 2011 a taká malá poznámočka, modelka, ktorú vidíte pri týchto vôňach je tá istá už od roku 2011, pretože sa s ňou spája táto gourmand vôňa. Celkovo Love Potion využíva gourmand tóny a to sú tóny ako je rum, kakao, čokoláda, karamel, vanilka a je to jediná vôňa alebo jediný rad vôní, ktoré patria medzi afrodiziaka. Celkovo aj flakon je navrhnutý v siluete ženského tela, takže má pripomína tak bezvodnosť a ženskosť. No a novinka Cherry on Top, ktorá teda prišla v roku 2025 s parfumérkou Louise Turner, obsahuje jeden tón, ktorý je cherry a to sú višne. Tieto tóny sú trendami v roku 2025 a tón vymyslela pre našu konkurenčnú značku Tom Ford pre veľmi drahú vôňu a táto parfumérka pracuje teda aj pre nás ako veľa parfumérov, ktoré sú špecifické nosy po svete. My spolupracujeme s najprestížnejšími parfumérmi, ktorí sú zo školy Givaudan, ktorá je jedna z najprestížnejších v Paríži a vypľúva doslova tých najlepších parfumérov. Čo sa týka ďalších tónov, ktoré obsahuje, tak je to jedinečný Accord Lipstick, ktorý je taký púdrový a celú tú vôňu ťahá do takých púdrovo-gourmand tónov. Kombinácia ešte napríklad zázvoru, rumu a čokolády, ktorá v Love Potion vôňach je z historického hľadiska jedno z najsilnejších afrodiziák, ako som hovorila, že tieto vône patria do tej kategórie. Takže sme v tejto krásnej ženskej tematike a ostaneme pri ženskej, ale trošičku unisex, pretože Anička, ďalší darček, ktorý ste si vybrala, je náš nový kolagén, ktorý zabezpečí, aby sme teda boli nielen krásne, ale vyživené aj zvnútra, aby naša pokožka prekvitala mladosťou. Obsahuje špeciálny kolagén, ktorý sa nazýva Verisol a je to jeden z najsilnejších kolagénov a najefektívnejší, práve preto, aby si naša pokožka vedela replikovať kolagén dôležitý pre vyplnenie vrásov. Je veľmi ľahko stráviteľný, obsahuje ešte aj ďalšie zložky, ako je napríklad zinok, vitamín C a práve vitamín C podporuje syntézu kolagénu. Nielen na vlasy, nielen na nechty, nielen na pokožku, ale na celkovú vitalitu aj nášho klubového aparátu je tento skvelý kolagén s malinovou príchuťou, ktorý chutí ako malinovka, takže za mňa skvelý výber darčekov. Odčík alebo magnézium, ako ho poznáte z slovenského názvu, už vo svojom názve obsahuje to, že pre naše telo bude veľmi dôležitý z hľadiska spánku alebo regenerácie, ako hovorila moja kolegynka Anička, ale takisto je aj dôležitý z hľadiska podpory svalu a takisto aj lepšieho zvládania stresu. Ak bojujete s vysokým krvným tlakom, tak práve tento pomocník nesmie u vás doma určite chýbať. Stačí vám jedna kapsula denne na to, aby ste dodržali denné odporúčané množstvo tohto zázraku magnézia. Tieto dva výrobky som vybrala pre svoju kamarátku. Prečo? Prvá vec je, že túto tyčinku, ja to volám proste tyčinka, ja používam odkedy prišli, pretože 2 ťuky nanesiem si, absolútne nepoznám suché pery a moja kamarátka má stále suché pery, takže ideálny darček. A keďže má suché pery, má aj suchú pokožku, takže preto som sa rozhodla objednať jej práve túto sadu, ktorá jej pomôže ku krásnej, zvlhčenej pokožke, tvári, ale zároveň s skvelým perom. Vianoce je čas, kedy odmenujeme alebo kedy pripravujeme darčeky pre našich najbližších. A ja mám takú tradíciu už dlhoročnú, že chcem potešiť aj tých, ktorí nie sú úplne moja rodina, ale sú ľudia, na ktorých mi záleží a ktorí pomáhajú mne k zdraviu. A teda napríklad túto sadu, ktorú si vyberiem, som si vybrala, tak chcem dať svojej gynekologičke. Zároveň určite pôjde k mojej všeobecnej lekárke a nesmiem zabudnúť aj na to, že máme pediatričku, ktorá sa stará o nášho syna a nie je to niekedy jednoduché s ním, takže určite poteší táto sada aj našu pediatričku. A mám ešte jeden tajný tip.
Ak chcete to mať v takom peknom naozaj balení, tak máme skvelé tašky, papierové tašky, ktoré vyzerajú luxusne. A ak chcete tomu pridať ešte taký trošku väčší punc, tak vám odporúčam krabičky. Takže toto je môj darček pre lekárov, ktorí sa o mňa starajú a starajú sa o vašu rodinu. Toto je naozaj darček pre mňa. Je to malý kúsok zdravia, ktorý proste ja už môžem povedať, že niekoľko rokov používam a tie výsledky, ktoré sa dostavili, sú proste absolútne fenomenálne a môžem vám povedať, že moja doktorka sa nestačí stále čudovať, že čo som vlastne vo svojom živote zmenila. Ja som zmenila jednu jedinú vec a to je to, že som pridala wellness pack. Používam ho naozaj každý deň, pretože to sú, ja hovorím, že sáčky zdravia, ktoré otvoríte, nemusíte počítať, nemusíte hľadať, jednoducho ich zjete a viete, že telu dávate absolútne všetko, čo potrebujete. Takže darček na Vianoce pre mňa. Zároveň som sa rozhodla urobiť ešte jednu vec a to je to, keďže viem, že na mne to funguje a naozaj to spôsobuje blahodárne účinky pre mňa, tak som sa rozhodla, že tentokrát prinútim svojho pána manžela, aby každý jeden deň spolu so mnou bral vitamínové balíčky pre mužov. Takže budem mať aj pre seba darček a zároveň pre svojho manžela. Čo je lepšie ako darovať kúsok zdravia? Výborne, ľudská. Ja začnem s tvojimi úplatkami pre doktorov, alebo teda poďakovaním pre doktorov. Mali by sme si naozaj vážiť všetkých, ktorí sa starajú o naše zdravie. Ale za mňa je to napríklad aj skvelý darček pre učiteľov, pretože tiež majú dosť práce s deťmi. A tieto značné sady sú obľúbené, či už tie menšie, kde máme iba krém na ruky a mydlo, alebo napríklad takéto, kde máme kompletnú starostlivosť húbku, inak táto je veľmi príjemná, pena do kúpeľa. A tu máme dokonca ešte teda aj krém a mydlo na ruky. Má to takú veľmi sladkú, povedala by som, že ja tam cítim vanilku, ale je to kaštán spolu s vašou obľúbenou tonka Bill. Veľa z vás si pamätá tú našu obľúbenú vôňu, ktorú sme mali a stále o nej básnite, takže verím, že tu si nájdete aspoň časť z toho. A samozrejme to viete kúpiť aj v takejto vianočnej taštičke. Preto ja to mám rada napríklad, lebo nemusíte zbytočne kupovať baliaci papier, lepiť to, trhať to a potom vyhadzovať, pretože taštičku viete využiť na ďalšie veci a krabičku ešte lepšie. A Wound je podľa mňa darčekom, ktorý sa hodí od najmenších po najstarších, pretože má multifunkčné využitie. Je to hybridná vegánska kozmetika, ktorá je hybrid medzi make-upom a hybrid medzi starostlivosťou o pleť. Častokrát sa dnes využíva skincare v make-upe, ale je lepšie ešte ako skincare v make-upe mať make-up skincare, pretože máte o mnoho väčší podiel práve tej starostlivosti o pleť a efekty make-upu. Woke Up Like This je jeden obľúbený krém, ktorý hydratuje vašu pokožku, ktorý ju krásne rozjasní a má tzv. Po anglicky sa to hovorí blurring efekt, ale je to efekt, ktorý zjednotí vašu pleť a ako keby ju celú krásne vyhladí. Balzám na pery obsahuje okrem olejov ešte aj hydratačné zložky, takže nie je to iba ako klasický nejaký lipidový produkt, ktorý pery premastí, ale nehydratuje, ale okrem toho, že ich premastí, ich aj hydratuje. A to je práve tento Wound, dodá krásnu farbu, vyplní aj jemné vrásky v okolí pier a pri dlhodobom používaní budú krajšie a zdravšie. Celkovo kolekcia Wound alebo celý rad Wound využíva technológiu, ktorá sa nazýva technológiou budúcnosti a to je technológia Hydrosfér. Slúži ako špongia, ktorá postupne uvoľňuje vlhkosť a tým pádom hydratuje nielen pleť, ale teda aj pery počas 24 hodín. Tiež využíva zložky, ktoré by už dávno boli odpadom, ale keďže upcyklácia je ešte lepšia ako recyklácia, tak sme to urýchlejme využili. Ani sa nečudujem Luci, že tento wellness balíček je doslova zachraňuje život. Pretože obsahuje 12 vitamínov, 10 minerálov, dávku omega-3 a takisto aj komplex antioxidantov. Ak užívate tento wellness balíček na každý jeden deň, tak je to veľmi jednoduchá a zároveň účinná rutina, ktorá podporí na jednej strane vašu energiu, ale takisto aj obranyschopnosť vášho organizmu. To znamená, že ak hľadáte niečo, čo podporí vaše zdravie, tak siahnite po tomto produkte. Túto luxusnú Giordani Gold Supreme sadu venujem na Vianoce mojej kamarátke, ktorá na mňa pôsobí veľmi žiarivo a elegantne a táto vôňa sa jej práve kvôli tomu veľmi hodil.
Wonderložka, naša obľúbená vodeodolná špirála, miluje túto špirálu nielen v lete, ale aj v zime, kedy sneží, kedy je kalamita, nikdy ma nesklame a moje myhalnice sú stále krásne. Maj, toto je skvelý výber, pretože Jordan Eagle sa príjme jeden z horúcich adeptov na najlepšie darčeky, nie len kvôli svojmu luxusnému výzoru a 24-karátovému zlatu, ktoré obsahuje, ale zároveň aj kvôli ingredienciám. Má jednu z najdlhších výdrží, aké máme vôbec v našom portfóliu a vonia neskutočne žensky, takže myslím si, že tento darček je skvelou voľbou. Okrem toho obsahuje netradičné spojenie, v tom ako vôňu na prvýkrát ovoniaš, tak obsahuje ananás a korenie, ktoré spraví taký iskrivý začiatok, takže zaujme hneď na prvú. No a čo sa týka Wonderložky, tak je to najobľúbenejšia jasenka, ako si povedala, najpredávanejšia a dokonca ti vytočí riasy o viac ako 119% a zväčší objem o viac ako 68%. No a okrem toho, že ti zväčší objem, predĺží riasy a vytočí ich, tak ti ich ešte vyživí, pretože obsahuje rôzne vzácne oleje a aj vitamíny. Nemá to každá riasenka. Ja som si vybrala sadu Glacier, pretože môj manžel ju má veľmi rád a je tu asi dlhšie už ako ja tu pracujem. A určite ju dám manželovi pod stromček, pretože to ľudí ešte super dezodorát. A pre seba som si vybrala Optimal Steam Out, pretože odkedy nahradili Ecolagen Novageom, musela som si nájsť alternatívu a Optimal Steam Out je super proti pigmentovým škvrnám a veľmi mi pomáha. Silinka, presne si to trafila. Klinec po hlavičke. Ako si povedala, tú vôňu eviduješ ešte skôr, ako si ty bola v Oriflame. Anička by hovorila, že ešte viac ako 20 rokov eviduje túto vôňu a presne je to vôňa, ktorá má takú nostalgiu 90 rokov a aj keď si ju teraz privoniam, tak sa vrátim do detstva. Podobno používal inak aj môj otec, ale dokonca, keď si viete predstaviť napríklad takých tých vyfešakovaných vexlakov na ulici, ktorí chodili ako parfumérka, tak toto je tá vôňa. V hlave má netradičné tóny, ako je citrus, ananás, ktoré sa potom dávajú do takých korenistejších, čiže má veľmi taký ľahký nástup, ale nie je ani taká silná, čiže pre niekoho, kto nemá rád ťažké vône, pre niekoho, kto nemá rád také dlhotrvácne vône, tak práve Glacier bude vhodná. Má v sebe sviežosť, má v sebe nostalgiu a má v sebe niečo, čo každý z nás vnímame ešte zo svojho detstva. No a v sade aj s deodorantom, takže môžete tieto vône vrstviť. Ďalšie produkty, ktoré si vybrala, zase súvisia trošičku s vekom a sú pre úplne všetky vekové kategórie od 20 po 90 po 100, kto sa koľko dožije. A vďaka kyseline glykolovej a kombinácii výťažkov z ovocia nás pomáhajú zbaviť nielen pigmentových škvrn, ale aj odumretých buniek, takže pokožka bude krajšia, rozjasnenejšia a dokonca aj mladšia. Optimals prichádza so skvelou novinkou a to sú verzie ľahkých a hutnejších krémov, takže nielen veková škála sa rozširuje, ale aj typy pletí od suchej cez normálnu až po najmasnejšiu, ako máte. Je iba na vás, či si vyberiete verziu ľahkého krému alebo verziu hutného krému. Účinky sú rovnaké a Optimals ponúka úplne celú rutinu. Tieto intenzívne vyživujúce kapsuly Novage som si vyberala preto, že sú zabalené v luxusnom vianočnom balení a sú ikonické a vzácne. Obsahujú zmes vzácnych rastlinných olejov, ktoré prenikajú hlboko do pleti a robia na nej zázraky. A ja by som ho chcela venovať svojej tete, ktorá je pre mňa rovnako vzácna a je pre mňa ikona. Toto je môj obľúbený produkt, je to obnovujúci čistiaci gel Novage Plus, bez ktorého nemôžem existovať, večer bez neho nezospím a ráno bez neho neodídem z domu. Používam ho každý večer a každé ráno na to, aby som si očistila pleť od make-upu, od nečistôt. Spoužívam ho a je pre mňa top produkt. Vzácne, skutočne vzácne kapsulky Novage Nutri 6 obsahujú 6 olejov, či už je to sezamový olej, alebo je to olej z broskyňových jadier, alebo napríklad aj z brusnicových jadier. Dokonale obnovujú pokožku, ale zároveň pomáhajú proti olupľovaniu, čiže keď máte veľmi suchú pleť, určite keď použijete sérum, použite aj naše Nutri 6 kapsulky, pretože je to jeden zázrak. Pomáhajú, keď si napríklad v lete spálite pleť, pretože nepoužívate SPF. Keďže odvečovanie je alfou omegou toho, aby naša pleť prosperovala, aby bola zdravá a aby bola krásna, tak kvitujem výber tohto darčeku, pretože čistenie pleti ráno aj večer
by sme nemali vynechávať aj rovnako dôležité ako umývanie zubov. Obsahuje zložky, ktoré zmäkčujú vodu, ktoré hydratujú pleť a ktoré ju neochudobnia o ten prirodzený lipidový film, ktorý na nej potrebujeme. Takže ak používate niečo, po čom máte pocit, že vám niekto zozadu dal štipec na hlavu, tak je to nesprávne. Nevysušuje, naopak hydratuje a je skvelým doplnkom pri dvojfázovom odličovaní, takže ja by som povedala, že čistiacemu gelu doplňte ešte aj odličovací olej. Ja som si vybrala túto krásnu darčekovú kazetu Amber Elixir, túto jantarovú vôňu, pretože veľmi často sa stretávam u kamarátov, keď poznajú našu značku Oriflame, tak práve táto vôňa je jedna z ich najobľúbenejších alebo z takých stálic. Takže už mám dve kamarátky, ktoré si toto nájdu pod vianočným stromčekom. No a ďalšie produkty, ktoré som si vypýtala od našej Lucia Santy, Santa Lucie, je samozrejme vajíčko, to nemôže chýbať v žiadnom darčekovom balíčku tieto Vianoce, respektíve je to na každodenné použitie, či už na pery alebo na nechty. No a potom samozrejme SPF-ko. SPF-ko každý deň, všetky moje kamarátky za odmenu dostanú toto pod vianočný stromček. Jani, ja vysoko oceňujem tvoj výber darčekov, pretože okrem toho, že sú krásne ženské, ozdravia pery, ozdravia aj našu pokožku, pretože SPF-ko a zrovna Novage Plus SPF-ko, ktoré si vybrala, je jedno z najlepších, ktoré máme v ponuke. Nielenže omladzuje pleť, je dokonca skvelým podkladom pod make-up a pri dlhodobom používaní zvyšuje tvorbu kolagenu. Okrem toho samozrejme funguje ako antioxidant, takže to zvonka, čo na nás všetko pôsobí, dokáže krásne odbiť. Zázračný balzám, ďalší darček, ktorý je symbolom Oriflame. Ak sa kohokoľvek opýtate, čo je pre ňoho symbolom Oriflame, jednoznačne povedia zázračný balzám. Spočiatku bol navrhnutý ako očný krém, takže môžete ho používať nielen na pery, ktoré vyživí, ale aj do okolia očí, na suché kožičky okolo nechtov, ale napríklad aj keď máte herpes alebo kutík. Má skutočne zázračné účinky, veľmi rýchle účinky a je až z 99,9% prírodného zloženia. Okrem toho obsahuje včelí os, ktorý je antibakteriálny. A toto vajíčko konkrétne je urobené na jubileum a má takýto krásny vizuál, takže myslím si, že sa bude hodiť aj do zbierky. Posledný darček, ktorý si Ani vybrala, je pre mňa ženská, veľmi taká teplá vôňa, také hrejivé teplo zo seba dáva. A táto vôňa obsahuje jantár, ktorý je z Pobaltia, no a okrem toho má tóny mandly a heliotropu, ktoré robia takú ako marcipánovú vôňu a to je na ňom veľmi špecifické a málo kedy sa to využíva v parfumérstve. Takže toto kombo darčekov je za mňa skvelý výber pre nejednú kamarátku. Ja konkrétne som si vybrala Santu Jordanikovú Essence, pretože je to skutočne esencia elegantnej ženy, krásnej, sebavedomej a dokážem tento darček darovať či už mojej švagrinej, ktorá je v mladšom veku ako ja, a zároveň to dokážem darovať a poteší sa aj moja svokra, ktorá je staršia dáma. Je to naozaj pre každú jednu sebavedomú, krásnu ženu a myslím, že to poteší v nádhernom zlatom balení každú jednu. A ako druhý produkt som si vybrala retinol, pretože bez toho už bohužiaľ v mojom veku neexistuje. Odporúčam každej dáme, pekne večer, po rutine, natrieť na tvár. Samotná kozmetička pochválila, že moja pleť je v skvelej kondícii a neodráža vôbec vek, ktorý reálne mám. Takže odporúčam komukoľvek, či sú to moje kamarátky, lebo sú už v tom veku ako ja, alebo sú to ktorákoľvek žena v mojej rodine. Ako si povedala, Giordani Gold Essence je skutočne punc luxusu a je to naša prvý parfém, ktorý sme v Oriflame vôbec kedy mali. Ten punc luxusu mu ešte pridáva aj parfumér Fabrice Pellegrin, ktorý je oceňovaným parfumérom, jedným z najlepších nosov, aké existujú a tvorí pre modné doby ako je Hermès, alebo napríklad pre veľmi luxusné vône Diptyque. V Giordani Gold Essence máme aj náš patentovaný tón, ktorý sa volá Orange Blossom. Celkovo sa tak trošičku nachádza v každej Giordani Gold vôni, ale Essenza má najväčšiu koncentráciu.
Je to jeden z najobľúbenejších parfémov, ktorý máme, má veľmi dlhú výdrž a za mňa osobne je to jeden z prvých, ktorý ma napríklad v rámci Oriflame očaril. Samozrejme, ako som už spomínala, All or Nothing vyhráva. A poďme na naše retinolové kvapky. Produkt obľúbený najmä pre tie z nás, ktoré chceme mať krásnu, žiarivú, jemnú pleť, bez pigmentácií, bez vrások, pretože retinol je to, čo pomáha k tomu, aby sme ju dosiahli. Používa sa najmä na zimné obdobie, ale samozrejme môžete ho používať celoročne, ale pozor, vždy používať dostatočné množstvo SPF-ka. Derivát vitamínu A, alebo teda retinol, ako ho poznáme my, pomáha vytvoriť novú pokožku, zatiaľ čo tá stará postupne odchádza. Nepredstavujte si to tak, že sa zošupete ako had, ale postupne sa vám odlúpujú odumreté bunky a práve 1,1% enkapsulovaného retinolu, ktorý sa pri kontakte s pokožkou uvoľní a uvoľní sa jemná koncentrácia 0,1%. Pre pokožku je to znesiteľné a tým pádom nositeľné aj počas bežného života, pretože silnejšie retinoly napríklad spôsobujú olupľovanie kože. Za mňa je to jeden z najlepších doplnkov vašej bežnej rutiny, pretože vyzeráte mladistvejšie, bez toho, že by ste sa príliš snažili a stačí ho zapojiť do druhého kroku rutiny, to znamená počistení pred sérum a očným krémom. Já jsem si vybral tuto kazetu Bílé Čent. Tato vůně je ovocno dřevitá. Je skvělý, že u toho ještě vlastně mýdlo. Že každý dobře vypadající muž se musí samozřejmě i umýt, takže proto je toto skvělým dárkem nejenom pro otce, ale může to být pro dědu, pro strýce. Dalším produktem, který jsem si vybral, tak je vitamin D. Vitamin D je skvělý pro lidi jako jsem já, kteří se vyhýbají sluníčku co nejvíc můžou, hlavně přes léto. Je to skvělý doplněk stravy na kosti, takže se to hodí případně pro maminky, tačtínky, příbuzný, kamarády. A toto je můj nejoblíbenější produkt. Ten dám sám sobě. Je to hydratační booster, 24-hodinový, ve kterým já se téměř koupu. Je skvělý ho používat přes léto, přes zimu, skvěle vám hydratuje pleť. Zdeno, viem, že ty by si chcel byť legendou, ale môžeš byť the legenda. Takže Be the Legend je jedna z vôní, ktorá stavia oproti sebe protiklady. Je to jediná vôňa, ktorú máme v Oriflame, ktorá má v hlave jablko, takže sa otvára takou úplne šťavnatou, jablkovo, drevito, trošičku ako keby korenistou vôňou, je to sladšia vôňa. A inak jeden taký fun fact je, že ju obľúbujú dokonca aj ženy. Takže môžeme tvrdiť, že je unisexová. O Notformer som samozrejme hovorila, takže verím, že všetky výhody ste si vypočuli a poďme ale na túto našu v podstate skoro novinku, pretože 24-hodinový hydratačný booster je skvelým doplnkom vašej dennej rutiny. Kľudne ho môžete používať celoročne, môžete ho používať ráno aj večer, napriek tomu, že tvrdí, že vydrží až 24 hodín, hydratácie nikdy nie je dosť. Obsahuje zložky, ktoré idú ešte hlbšie ako kyselina hyaluronová a naviažu na seba dokonca niekoľkonásobne viac vody ako samotná kyselina hyaluronová, takže by som povedala, že je to taký zázrak v kvapkách. Je taký gelovejší, takže sa nezlaknite toho, že keď si budete dávať kvapku, tak to nepôjde až tak jednoducho, ale krásne sa vpije do pleti a za mňa je to skvelý podklad pod make-up. Dokonale pleť hydratuje a ona sa napapá a vďaka tomu sa vyrovnajú ešte aj vrásky, o ktorých len tušíte, že prídu. Vitamín D, alebo jeden z najpotrebnejších vitamínov pre naše telo. Väčšina z ľudí ho má nedostatok práve v období jesene alebo zimy a tým pádom práve tento vitamín dokáže ovplyvňovať aj našu náladu, pretože ak ste počuli niekedy o zimnej depresii, tak tá je práve spojená s tým, že človek má veľmi nízku hladinu vitamínu D. Ak potrebujete, aby vaše telo ideálne vstrebávalo vápnik, tak opäť potrebujete aj vitamín D. A ak chcete, aby vaše telo bolo konkurencie a obrany schopné oproti vírusom a baktériám, tak práve tento vitamín D je životne dôležitý. To znamená, že ak hľadáte niečo, čo podporí váš organizmus, imunitu, pevné kosti, svaly a takisto aj dobrú náladu, siahnite po vitamíne D3. Vitamín D3 sa ideálne vstrebáva do vášho organizmu v porovnaní napríklad s inými typmi vitamínov D. Práve tento vitamín D3 sa nachádza v produkte od Oriflame. A
Ako vianočný darček sám pre seba, ale možno aj pre niekoho iného som si vybral práve Metabol Boost. Je to produkt, ktorý má spojenie aj niečo s linieckými koláčmi. Teraz si hovoríte, že aké to môže mať spojenie? No veľmi jednoduché. Ak začnem jesť liniecké koláče, tak sa ich neviem jednoducho dojesť. Pretože liniecké koláče sú veľmi úzko spojené s Vianocami, aspoň u nás doma. A keď si dám jeden, tak by som ich zjedol 100. A práve Metabol Boost je produkt, ktorý mi povie, že už som zasýtený, že už nepotrebujem viac jesť a takisto dokáže naštartovať môj metabolizmus. To znamená, že práve Metabol Boost je produkt, ktorý by som chcel darovať niekomu, ak má takisto problém s tým, že sa jednoducho prejedá na Vianoce. Mojím druhým darčekom, ktorý som si vybral ja, je určite nejaká dobrá vôňa. Pretože si myslím, že každý dobre vyzerajúci muž musí aj dobre voňať. A tým pádom som si vybral pod vianočný stromček, samozrejme myslím sám na seba, takže Essenza for Men určite nesmie chýbať pre každého dobre vyzerajúceho muža. A samozrejme, dobre vyzerajúci muž sa musí vedieť aj dobre oholiť a postarať sa o svoju pleť. To znamená, že máme tu Nord for Men, to znamená, že je to produkt, ktorý vám pomôže sa dobre oholiť. A ak ste dobre oholení, tak nesmiete zabúdať ani na takúto vodu po holení alebo mastičku po holení. Toto sú moje darčeky na Vianoce. Milé dámy, chcel by som vám povedať niečo od srdca. Každá dobre vyzerajúca žena musí mať dobre vyzerajúceho muža. Ak máte dobre vyzerajúceho muža, ktorý používa vôňu, ktorú som vám pred malou chvíľou spomenul, tak nesmiete zabúdať ani na svoje potešenie. A práve potešenie, ktoré ja milujem na každej jednej žene, je vôňa All or Nothing. Určite nesmie chýbať pod vianočným stromčekom a základ je, nezabudnite myslieť aj same na seba. Filip, je mi úplne jasné, že tvoje sebavedomie nikdy neklesne a teda, že si o sebe povieš, že ako dobre vyzerajúci muž by si mal dobre voňať, ale teda dovolím si tvrdiť, že aj nie až tak dobre vyzerajúci muži môžu krásne voňať, takže Essenza for Men je úplne pre každého jedného pána a je to prvý parfém, ktorý máme v Oriflame s takou dlhou trvanlivosťou a vôbec prvý parfém v rámci House of Essenza pre mužov. Okrem toho, že ty myslíš iba na krásu, tak Giordani Gold Essenza for Men myslí na elixír života a elixír mužskosti a ten podporuje aj svojou krásnou, podmanivou, takou zmyselnou, elegantnou talianskou vôňou. Giordani Gold celkovo nielen ako flakóny, ale ako parfémy sa kreujú s tým, že dávajú dôraz na ľudskú šikovnosť a na umenie. A práve Giordani Gold Essenza Men Elixir je vôňa, ktorá nie je typicky mužská ako každý ten parfém, ktorý je skôr v drevitých tónoch, ale otvára sa korenisto ovocnou vôňou a až potom ide do drevitých tónov. Takže je taká naozaj odlišná od ostatných. No a keď sme spomínali teda aj sadu na holenie, tak Nord for Men prichádza s rôznymi možnosťami, či už pre mužov, ktorí majú citlivú pleť, pretože množstvo mužov má naozaj veľmi citlivú pleť. A tí, čo nezarastáte teda aspoň raz za týždeň, tí, čo zarastáte, tak máte aj každodennú prácu. Nord for Men využíva silu aj prírodných zložiek, ako je napríklad uhlie, ale aj zložky, ktoré pokožku hydratujú. Takže máte to, čo potrebujete na to, páni, aby ste sa o seba postarali. A keďže vám to väčšinou darujú ženy iba pod vianočný stromček, lebo vy si nič nekúpite, tak dámy, toto sú darčeky pre mužov. No a odporúčanie dobre vyzerajúceho muža musí byť pre ženu krásna vôňa a Filip inak vybral práve moju najobľúbenejšiu, neviem čím to je, ale All or Nothing v sebe nesie jeden z najvzácnejších akordov Vanilla Sur Absolute, ktorá je pôvodom z Madagaskaru a táto vôňa je dlhotrvácna, vydrží viac ako 10 hodín, je skutočne krásna, ženská, sladká, ale nie otravná. Za mňa, ako hovorím, je to jedna z najobľúbenejších vôní, ktoré celkovo v portfóliu máme, či už je to táto alebo rúžová, ale myslím si, že srdce väčšiny z nás, možno aj dobre vyzerajúcich žien, si získala práve All or Nothing. Nielen vôňa je ozdobou každej ženy, ale aj flakón a je to jedna a jediná vôňa v Oriflame, ktorá prichádza priamo v darčekovej krabičke. Takže nemusíte myslieť ani на балане под stromček. Милі приятелі, віримо, що днес сте достали ніякі дальші інспірації на вяночні дарчики, а певні віримо, що ваші вянуси будуть наузай чаровні. А ми за цілий тим Oriflame Словенська хотіли би вам поприяти весело Вяноце, а щасний Новий рок! Woo!